Je to vlastne iba taká blbosť, hneď to bude hotové. Mm-hmm. Neviem, že či si to presne vedela, že či si to čítala z mluvičky. Poď, prosím ťa. Tu nám vlastne ti predstavím Kubeca. To je náš tatér. A teda, neviem... Čo sa ide robiť? No, veď možno, že by ste vy, pán manažer, povedali. No, jak to máme v tej zmluve, že vlastne súčasťou toho kontraktu bolo, že si dáš vytetovať. Aj, určite. No ale je to veľmi maličké, ukáž to, iba 15x15 centy. To nie je také veľké, no, vieš? No žiadne také. Nie, ale, nie, nie. Ja počkej, sa nejdem tetovať. Peti, čo ste tak prosili? Ale môžeš si vybrať, kde chceš, vieš? Nie. Nie, napríklad Laco s tým súhlasil a on si to dá kamkoľvek. On si to povedal. Tak kde, na Rici to mám dať? Nie, tu si to daj, tu si to daj, to nebude veľmi vidieť, vieš? A fakt vidíš, to je maličké, akože musíme to urobiť, ty si len máš rozhodnúť, že kde si to máš dať vytetovať. Mala si to v tej zmluve. Ja sa nejdem tetovať. Prilože je to, že ako by to vyzeralo, poprosím ťa. Za to mohlo byť menšie, ale toto. Nie, to je 15x15 centy, ak je to v zmluve. Ale kdeže to 15x15? 15? Vlastne áno. No škoda, no bohužiaľ. Musí si dať chvíľu iného adepta, nie mňa. Ja sa nejdem tetovať, mňa to nezajíma. Ja by som si tiež dal Nike vytetovať, ale nejakú peknú babu by som si dal vytetovať. A tá by musela vyzerať takto. A co, asi v pohode? Ja som v pohode, kedy som nebol v pohode. A máš nejaké tetovanie inak? Mám. Keď som mal 7 rokov. Ti niekto dal vytetovať? To sme si my tetovali. To je nejaká historka k tomu? Áno, to je Laco. To vyzerá jak I toto. Nie, to je L-ko. To je L-ko. L-ko. Len to nám sme si robili s ihlami, s tromi ihlami na schodišti. A nás vyrušili. 7-roční šaráci sme boli, činžar. Je, tak preto tam chýba tá čiata. Tam mal by LB. Laco Borbej. Ja by to bolo jednak jednej. Nie, že nejakú inú babu mu tam vytetuješ. 3-4 to bude. Ty si neprijala výzvu. Akú? Tak čo povieš na toto? Tak keď mi takéto urobíte, tak si dám. Produkcia, no tak vieme vytetovať aj Lacovú tvár, vieme to zabezpečiť. Ľudia. Vieme. Tak ideme tetovať Laca. Laci, díky, môže sa ich nájsť. Okay. Keď Láco si dal mňa vytetovať, tak chcem aj ja Láca. Lácko, pozri sa, koho si ide vytetovať. No, ukáž mi. Podobá sa mi. Pekný si? Páči sa? Áno, úplne špičkový som. Vieš si predstaviť, že keď toto ukážeš? Bola som sa tetovať. Výborné. Dobre, díky, Kubeč. Ďakujem, ahoj. Ahoj. Neslovujem, ale možno sa vidíme.